Tak áno, ako vraví, že tiež som si uvedomoval to, že tá príprava bola slušná, vyšla mi naozaj, hralo sa mi dobre v tej príprave a tiež som to cítil tak, že by to mohlo mi aj pomôcť na túto jar teraz, že by mohli byť tie výkony aj v lige také, ako boli možno v príprave, ale samozrejme potom prišla tá choroba pred tým prvým zápasom s Ferencvárošom, kedy som vypadol aj z toho mužstva, aj zo zostavy na skoro, keď to zrátam, tak aj 2 týždne. Takže to ma určite dosť ovplyvnilo a samozrejme sú tu hráči pripravení na svoje šance, takže sa jej chytili a musel som nejak opäť prijať pozíciu toho, že som sa stal náhradníkom, ale neodrádza ma to, aby som sa snažil neustále pracovať na tom a dostať sa späť do zostavy. Tak je to náročné, hlavne ja to beriem tak, že je to pre mňa prvé zahraničné angažma, že bol som, dajme tomu 10-12 rokov iba na Slovensku a proste je to iné hrať, keď rozumiete všetkým, či už jazyk, alebo proste tá mentalita tých ľudí je u nás iná možno ako tu a ja som sa dlho pripravoval na to, aby som Slovensko opustil a keď sa mi to konečne podarilo, tak proste prišiel som do niečoho nového, čo som nikdy v živote nezažil a proste chcel som sa čo najrýchlejšie v tom adaptovať a nie je to také jednoduché, ako si možno niektorí ľudia myslia alebo predstavujú, že proste hneď to všetko pôjde tip-top a že hneď budete ten istý Robo Polievka, čo ste boli možno na Slovensku. Není to tak, proste je to všetko komplikovanejšie a proste nájsť možno tú stabilitu a možno tú takú dôveru tu v zahraničí je trošku náročnejšie a ťažšie, pretože tu vás nepoznajú tak, ako vás poznajú na Slovensku. A to bolo pre mňa aj môj prípad, možno ten prvý pôrok, že proste prišiel som sem možno pod určitým tlakom, pretože som bol najlepší strelec Slovenskej ligy a ja som si to možno zbytočne veľa pripúšťal a proste tu tí ľudia to tak nevnímali a nedávali mi to aspoň zatiaľ tak najavo, že proste by som mal byť pod nejakým tlakom, takže možno aj z toho dôvodu som si ja sám vlastne s tým ublížil, že som sa potom zbytočne vracal k tým veciam a vyvíjal na seba zbytočne vysoký tlak, takže z toho dôvodu to bolo pre mňa také, že nevedel som sa odosobniť. Dlho mi trvalo, kým som sa možno nejakým spôsobom udomácnil v šatni, možno s chalanmi, s partiou a jednak aj s trénerom takisto, že proste o tej komunikácii to vždy bolo pre mňa náročnejšie. Ale na druhej strane musím povedať, že proste to, ako mi pomohol klub, ako mi pomohli tréneri, hráči, kabina, to bolo pre mňa neskutočné a ja sa z toho teším, pretože ak som sa tu prvý pôrok cítil výborne, tak dneska sa tu cítim fantasticky, pretože som sa, aspoň tak cítim, že som sa trošku začlenil do toho mužstva, že proste cítim tú podporu aj ľudí, aj celkovo toho klubu, že proste vôbec to není tak, ako som si to možno aj tak ťažko predstavoval, ale jednoducho treba len vedieť ukázať to najlepšie, čo vo mne je a na tom budem teraz pracovať ďalší pôrok roku. Ja som to povedal aj trénerovi, že proste možno tých pár dní pred tým našim pôrodom, tak proste ja som bol hlavou úplne inde. Ja som bol hlavou doma s rodinou a preto sa mu chcem aj poďakovať tým, že mi vyšiel v ústrety, pretože mi dal tedy osobné voľno a proste aby som mohol s tou rodinou byť a to bol podľa mňa ten zlomový moment aj pre mňa, či už aj tu v kabine, ale aj celkovo na tom ihrisku, že proste moja hlava proste bola posledné dni úplne inde a to sa odzrkadlí na ihrisku, to proste neoklamete a to bol aj môj prípad, takže určite som sa snažil byť čo najviac napomocný rodine, pretože rodina je najviac, je to všetko, proste je to viac ako futbal, samozrejme futbal milujem, je to proste to, čo chcem v živote robiť do konca života, ale jednoducho, keď išlo o rodinu, o nový život, tak proste sú veci, ktoré idú bokom. A vtedy ten týždeň proste sa veľa zmenilo, nielen príchodom toho syna, ale aj možno toho takého môjho uvedomenia si a predsa a ja už starnem, už aj ja trošku som možno skúsenejší a už mám viac rokov a za pár mesiacov 29, takže som si uvedomil pár vecí, že proste netreba to všetko možno brať tak vážne a predsa je to futbal, som pár kilometrov za hranicou, pár kilometrov za svojím domovom, takže veľa vecí som si upratal a pevne verím, že tak ako som začal, možno potom teraz posledné 2 týždne, tak pevne verím, že v tom budem pokračovať. Určite. Tak hlavne to poviem tak, že ja som 5-6 rokov predtým bol možno kapitánom mužstva v Bystrici a proste tam som sa nestretával s pozíciou, že by som mohol naskakovať z lavičky a že by som bol striedajúci hráč, takže aj toto bolo pre mňa ťažké prijať tú pozíciu a samozrejme snažím sa byť rozumným a proste viem to prijať, že je tu obrovská konkurencia, máme tu výborné mužstvo, sú tu mladí chalani, ktorí proste dostávajú šancu, hrajú výborne. Takže toto bolo pre mňa možno trošku na začiatku náročnejšie prijať tú pozíciu, pretože som ju nepoznal, tú situáciu predtým, ale nebolo to niečo, čo by som nechcel akceptovať, tak samozrejme každý hráč chceme hrať,
a ja chcem hrať, ale jednoducho je dôležité vedieť prijať svoju pozíciu v mužstve a to som sa snažil práve ja robiť možno počas tej zimnej prestávky, že proste byť pripravený na rôzne situácie, byť pripravený na to, že proste tréner vás bude potrebovať na 10, na 20 minút, možno, že proste si počkáte na tú vašu šancu a musíte byť tedy pripravení. A to je proste momentálne moja cesta a ja sa snažím byť tímovým hráčom a proste keď to bude prospech mužstva, tak proste príjmem tú svoju pozíciu a budem naďalej pracovať tak, ako to robím teraz. Určite. To ako ten moment, keď som prvýkrát skóroval, tak to bolo proste pre mňa, že ja som nevedel, čo skôr mám robiť, lebo som sa z toho tešil a to množstvo tých ľudí, ktoré proste mi potom dali nejak tú spätnú väzbu, tú proste správu, že tak proste som cítil, že veľa ľudí na to čakalo, nie len ja, ale možno, že svojím spôsobom odstupom času ten tlak, čo som si na seba vyvíjal, možno bol aj prirodzený, pretože tí ľudia to odo mňa očakávali. Očakával som to aj ja a proste jediné, čo si len prajem, aby som v tom pokračoval. Bolo to pekné, akože musím priznať, že vyšlo mi to, ale na druhej strane ja som nejakým spôsobom, keď som hrával predtým v Bystrici, tak proste som sa do takýchto šancí dostával a snažil som sa to premieňať. Ja som vždy čakal na to, kedy bude taká možnosť, možno aj tu v MTK a ja pevne verím, že aj pri tých našich ďalších spoluprácach na tom ihrisku, že to bude lepšie a že budem môcť predať ešte zo seba viac, ako som momentálne ukázal. Myslím si, že aj celkovo klub tu cíti, že proste je tu super šanca sa byť o tú top 3 a myslím si, že každý jeden v klube to nejak tak interne má v hlave, že prečo sa o to nepobiť, keď je tu taká možnosť a máme tú sezónu podľa mňa veľmi dobre rozohratú. Máme za sebou dobré zápasy, fakt naozaj aj slušné výsledky, takže ja si myslím, že kým je šanca sa byť o tie najvyššie priečky, tak podľa mňa by bola chyba, keby sa o to nepobijeme a myslím si, že taký aj bude cieľ do tej záverečnej zápasov sezóny. Takisto máme tu pohár, kde je naozaj ste pár zápasov od Európy, takže je to určite veľmi dôležitý okamih pre nás momentálne do budúcna a pevne verím, že sa o to budeme do posledného zápasu byť a takisto či v lige, ale aj v pohári chceme byť čo najúspešnejší a máme to stále ešte vo svojich rukách, pretože môžeme poraziť v lige hocikoho, samozrejme rešpektujeme silu ostatných mužstiev, ale na druhej strane ukázali sme, že dá sa hrať s každým a dá sa vyhrať s každým, dá sa aj prehrať s každým, takže určite budeme sedieť od zápasu k zápasu a byť možno stále lepší a lepší a doniesť čo najlepšie výsledky pre fanúšikov, pre klub.